Milí uchádzači o správcovskú skúšku, odborná príprava teda začína 12.9. Registrácia je spustená. Nie je možné žiaľ už si preplatiť odbornú prípravu cez úrad práce. Ale chcela som vás zároveň informovať o tom, tak ako sme to vlastne urobili teraz na poslednej jarnej odbornej príprave, že tí, ktorí budú chcieť ísť teraz na skúšky, tak si ešte po odbornej príprave urobíme nejaké 2 hodinky na to, aby sme si spoločne prešli to, čo vám nie je jasné, nakoľko za tých 100 hodín sa nedá úplne zanalizovať celý zákon o konkurze a potom vy v rámci svojej samovýučby zistíte, že máte nejaké nedostatky alebo niečo, čo si ešte potrebujete vysvetliť, tak vám budem k dispozícii ešte pred správcovskou skúškou. Si nejaké 2 hodinky vyhradím pre vás, aby sme si vysvetlili to, čo vám nebude jasné. Takže nebojte sa, budeme sa snažiť vás naozaj pripraviť tak, aby ste tie skúšky zvládli. Tešíme sa na vás.